Nož a ukáž sa iba tak do kamery, otoč sa. Čo zdraví, ja som nového videa a dneska si chcem ďakovné video. Tak videli ste tam 6147 zhľadnutí, akože zobrazení, že všetky videá. A tu sa pozrite, tu, kúkajte, koľko tam je. Kúkajte, ja som hovoril, už to tam je väčšie ako, tam presne, už 940, to je dandy. Aha, 5 vecí, ktoré neznášam a milujem na Vianoce. Čo zdraví vás na nového videa a dneska si video bude o tom, že chcem poďakovať za tých 160, alebo neviem ako tam je, ale asi 160 odberateľov chcem poďakovať. Veľmi ďakujem vám. Vôbec som to nečakal, že budem mať toľko odberateľov a som myslel, že klesnem na takú úroveň ako Elender a Vočko, dám ich do popisku. Ale nič zlom, Vočko, mám ťa rád a kúknite si ich kanál. A tak dajte ich zdieľať na Facebooku a tak. Ráno som, tak ja vám to celé poviem, to čo nebudem preskakovať ako divina, nie. No, ja som ráno o 2:00 som stanul, nie, ešte som nespal ani, ale o 2:00 som ležal na postele, viete, že ležím prikrytý a čo viete, jak to, ne? A ležím, sedím, kúkam do mobilu a normálne som bol z toho pav. Dal som si YouTube, že svoj kanál, niečo kúknem na svojom, koľko toto. Kúknem na video, môžete si pozrieť, to je na video, to je 5 vianočný 5 faktov. Tak neviem, čo mám rád a čo nemám, alebo dačo také. Ja to dám do popisku videa. Kúknem tam, som kúkol, hej, ja som kúkol, a kúknem a tam 928 zhľadnutí. Normálne ma išlo rozstreliť. Normálne tak som si myslel, že bang! A bang! Ale nie. Ja vám ďakujem za to, že ma podporujete v tým a aj odbery mi dávate, aj toto. Tak, ďakujem vám. Ďakujeme vám s Junim za tých odberateľov a za toto somariny. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like alebo odber. Tak, do komentu môžete napísať niečo. Tak, čus! Ďakujem vám.